tak vlastne teraz ako by sme postavili ďalší milník, a to je milník, ktorý bude súvisieť s tým, že škola spolu so svojimi partnermi mala by byť významným hráčom v oblasti vedy a výskumu na Slovensku a samozrejme aj v medzinárodnom kontexte. A to je ten najväčší prínos, ktorý vidím v tom, že sa nám zvýši výkonnosť v oblasti vedy, merateľná, či dobrými článkami, ktoré sú akceptovateľné, zvýšením počtu citácií, ale hlavne s tým, že prax, či už spoľnohospodárstva, potravinárstva, ale i samotného priemyslu z priemyselných parkov prídu k nám a budú mať záujem o spoluprácu, budú preberať najnovšie poznatky, budú mať záujem o rozvoj a využívanie napríklad potravinového inkubátora k tomu, aby mohli prinášať na trh nové produkty. Samozrejme, nemusia si ich doma robiť na kolene, nemusia mať vlastne laboratória, prídu k nám, zazmluvňa si tento výskum a my budeme odozdávať výsledky. Tie by mali samozrejme byť prospech podnikateľského prostredia. 30 laboratórií sme vybudovali tu. Laboratóriu sme samozrejme aj na Univerzite Konštantína Filozofa, ale samozrejme v menšom rozsahu. A laboratória sa budujú aj na Ústave genetiky a biotechnológie rastlín. Samozrejme, že my máme svoje ťažiskové témy. Univerzita Konštantína Filozofa má tiež svoje ťažiskové témy, skôr ide do oblasti embryológie, genetiky. Prečo? Asi preto, že ľudia neustále túžia zisťovať stále nové a nové poznatky, túžia sa posúvať niekam ďalej. A na začiatku vznikuje určite takáto túžba venovať sa vede, venovať sa výskumu, ktorý prináša nejaké nové poznatky, ktorý prináša nejaké nové výstupy aj pre bežných ľudí, nielen pre tých samotných vedcov. A to, že sa podarilo vytvoriť toto centrum vďaka koordinácii Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre a Ústavu genetiky a biotechnológie rastlín Slovenskej akadémie vied, tak to je výnimočný počin. A to, že na tomto priestore v Nitre sa podarilo zhromaždiť vlastne vedecké kapacity, ktoré sú v tomto rajóne, ktoré sú v tejto oblasti, je určite výborným prínosom alebo výborným základom pre to, aby sa ten výskum rozširoval ďalej a rozvíjal ďalej. Centrum, ktoré by bolo orientované na potravinárstvo, biotechnológie, také na Slovensku nie je. V podstate v takejto štruktúre, že je tu tých laboratórií 30 a že sú rôzne orientované, ale je tu medzi nimi zároveň úžasná možnosť sieťovania, tak takéto na Slovensku centrum určite nie je.